budeme učať. Nie. Pamätám učiteľku z tento sa Rozhodové papiere a potom jej dieťa vrátime. Hneď ako ich podpíše, dieťa jej vrátime a nikomu sa nič nestane. Ale ja to nechcela. Slečna Selin, veď ste ma uistili, že sa nikomu nič nestane. Nikomu sa nič nestane. Aha, to je lásky. Neskôr si ešte zavoláme. Pekný večer. Prečo mi to robíte? Čo odo mňa chcete? Prečo som tu? Vy? Prečo? Prečo mi to robíte? Prečo? Ničoho sa nebojte, vám ani dieťaťu sa